V rámci Európskeho roku a aktívneho starnutia sa na našej škole 22. novembra uskutočnil Deň otvorených dverí pre seniorov. Pozvaní boli starí rodičia žiakov, ktorí sa zúčastnili vyučovania a mohli vidieť svoje vnučky a vnukov priamo vo vyučovacom procese. Pri stretnutiach si zaspomínali na školské časy a sami skonštatovali, že vyučovanie je inovatívne a moderné. Pozvanie prijali aj členky Centra seniorov, ktoré sa priamo zúčastnili na vyučovacích hodinách a s deťmi vyrábali vianočný pozdrav z vianočných vrecúšok. Na jednej strane, na druhej a vytvoríš si vzor, ktorý chceš. Ale všetky tie vzory musíš mať potom aj tou stranou otočené. Všetci boli spokojní a pevne veria, že sa táto akcia zopakuje. Pre masmediálny krúžok Mária.